Dokedy tu musím ležať, tati? Chcem ísť domov. Nezáleží to na mne, Blatná rozhodla. Doktorka Blatná rozhodla. Aj ty si doktor. Otco vravel, že pre mňa urobí všetko. Všetko na svete. A teraz ma ani nechce pustiť domov. Otce, poď ku mne. Tu si, hopaj. Ak ma už u seba nechcete, tak mi to povedzte na rovinu. Ale Klára, samozrejme, že ťa chceme, len o to nejde. Už viem. Bojte sa, mami. Keby som tam nebola, tak si to možno ani nevšimne. Nedá sa tam vydržať. V kuse po sebe hulákajú. Naposledy mama po Petrovi hodila vázu. Vázu. Čože? Tam ma chcete poslať. Ale my ťa nemôžeme tvojej mame len tak ukradnúť. My sa s ňou musíme normálne dohodnúť, aby sme mohli fungovať ako normálna rodina. A keď sa s ňou dohodnete, tak si ma zoberiete a budeme šťastná rodina? My už sme šťastná rodina, nie? Áno, a nikdy to nebude inak. A nikdy to nebude inak. Amen.